V piatok 25. júna privítala bylinková záhrada spisovateľov Katarínu Gillerovú a Gustáva Murína. Projekt bol podporený z Fondu na podporu umenia. Mnoho ľudí sa túži stať spisovateľom, preto sme sa spýtali pani Gillerovej, čo ju viedlo k písaniu, keďže píše už od detstva. Ani sama neviem, že čo ma k tomu viedlo, ale ja hneď ako som sa naučila písať a čítať, tak už som začala písať do takých zošitov, rozprávky a rôzne básničky už od mojich 8 rokov. Takže mám ich dodnes odložené, dokonca som písala v 10 rokoch romány na pokračovanie. A nedávno som si ich čítala, dobre som sa pobavila, takže to bolo niečo, nejaká túžba vo mne, možno vrodená od môjho starého otca, lebo ten nám zvykol rozprávať rozprávky z pamäti, čo sme ako deti zbožňovali, takže možno on mal nejaký talent a to sa prenieslo na mňa. Katarína Gillerová, rodáčka z Kremnice, je autorkou najmä romantickej literatúry, kedy jej príbehy sú najmä o láske, rodine a živote. Jej prvotinou však bola rozprávková kniha Moja kamarátka knižka. V tých románoch vlastne tam sa odráža každodenný život dievčat, žien, ľudí tu na Slovensku a vždy mi je základom taký príbeh, ktorý sa stal, alebo čo ja som prežila, čo prežil niekto okolo mňa. Samozrejme, že ja tie príbehy dám dokopy, trošku ich tak spojím alebo pomením, aby to nebolo celkom také isté, ale veľmi veľa z toho je zo skutočného života a ja ich dotvorím. Druhým autorom, ktorý prijal pozvanie na besedu, bol Gustáv Murín. Autor publikoval sprvu články z oblasti biológie a kultúry. Písanie bolo tiež jeho vášňou a venoval sa mu od detstva. Tak to je komplikovanejší príbeh a súvisí to s tým, že naša rodina, otec učil v Iraku v Bagdade na univerzite a my sme tam boli 3 roky s ním, ja som mal vtedy 10 rokov. A tak samozrejme tá exotika, ten orient bol vtedy orient, to ešte aj tak aj voňalo tak orientálne. No a tam sa objavila nejaká možnosť, že by som akože mohol z toho niečo napísať a mňa to tak zaujalo. A tak ma môj otec vytrápil s tým, že mi to stále škrtal a stále mi to vracal, že potom on pochopil, že ja už s tým neprestanem a ja som pochopil, aké dobré škrtanie. Venuje sa najmä sci-fi dielam, ale i populárnu náučnej literatúre. Neskôr svoje diela obohatil o poviedky patriace ku Červenej knižnici. Mnoho ľudí ho však pozná najmä ako autora, zaoberajúceho sa politikou a mafiánskou tematikou. To je jednak náhoda a jednak to bolo spojené s zase môjim pobytom v Spojených štátoch, kde som v roku 1995 bol ako spisovateľ pozvaný a tam som s prekvapením zistil, že najväčšia kriminalita je na stránkach novín, pretože v tom mestečku, kde sme boli v tej Oklahome, tam nikto nebol, alebo v tej Iowe, tam sa nič takého nedialo. No a to bolo ten 95. rok, kedy začala prvá vojna v podsvetí a keď som sa vrátil, tak som zistil, že tá Amerika je tu, že to najhoršie sa deje tu a práve teraz. A vtedy mi napadlo, že to bude dejinná etapa, ktorú treba zmapovať. A tak som si 10 rokov odkladal materiály a potom jedného dňa to prišlo a už som vedel, čo chcem napísať. Autor chystá tiež niekoľko noviniek a podarilo sa nám vyspovedať ho, aké knihy čoskoro uzrú svetlo sveta. Jedna kniha mafiánska je prichystaná a samozrejme mala vyjsť na vianočný trh. Ale veľká vec, ktorú som od 15 rokov plánoval, že urobím, je trilógia o povstaní, ale príbehy z povstania. Teda nielen historické udalosti, ale príbehy. A tie príbehy sú fantastické, takže pevne verím, že to raz vyjde a že vlastne sa dostane ako hrdosťou tohto národa, pretože sú tam krásne veci. Mnoho ľudí sa snaží napísať knihu, avšak sa boja. Ako zareaguje okolie, prípadne či bude mať ich kniha úspech. Týmto prechádzali snáď všetci autori. Preto sme sa i my spýtali, čo by poradili začínajúcim autorom. Vydal som knižku pre takých začínajúcich autorov Všetko je inak, kde sa dozvedia všetko možné aj to, že tie honoráre sú biedne, takže nech sa na to netešia. A čitateľom prajem, aby mali veľa zážitkov. Napríklad vydal som knižku Návod na dlhovekosť, môj prvý bestseller, takže partnerské vzťahy samozrejme.
Ja som až po 40-ke mala uverejnenú prvú knižku, alebo publikovanú prvú knižku, tak ja si myslím, že nie je nikdy neskoro začať a treba za človek, keď je na dôchodku a cíti sa, že má čo povedať, že má v sebe nejaký príbeh, dobrý príbeh, ktorý zaujme aj iných, tak nikdy sa netreba vzdávať aj za tým, čo si človek vysníva. Po predstavení svojej tvorby autori besedovali s návštevníkmi a atmosféru spríjemňovala skupina Four Glasses.